Tam dole pod schody, tam sa počkáme. Na Slovensku aj na Morave v Čechách je veľmi veľa podzemí, ale toto je zaujímavé tým, že sa veľmi úzko spája s menom grófky Alžbety Báthory. Nachádzame sa totiž v zadnej časti bývalej záhrady na Dažďovcov. A toto sú zachované pivnice z obdobia, kedy tu v Čachticiach na Dažďovci bývali. Prosím, nie! It's a cold winter night and I enter into the underground in Čachtice. At this moment I do not even know what's ready for me inside. Miroslav Bitarovsky invited me at night. He says the best atmosphere is here at night. I have no suspicion when he makes sure that my camera is turned on. Vy teda môžete natáčať, áno? No. Lebo chcem len to, že máte to zapnuté, keby náhodou, áno, že sa tu niečo deje, tak aby ste mohli točiť prípadne. Now I find my ingeniousness amusing. In the underground I fell into a trap. A co by se tady mohlo dít, jako teda? No tak predovšetkým, ako sme sa snažili s Krištofem, Krištof má určité také tie metódy. My samozrejme takisto tu, okrem toho čistenia, sa snažíme prísť na podstatu veci rôznymi formami. No tak práve preto vytrvá pripravený, lebo nevieme, že čo sa môže udiať. But Miroslav knows very well what will happen. He doesn't say anything and he just continues preparing a surprise for me. I still don't deny a TV reporter in me. Kolik z těch chodeb se už podařilo vykopat? Toto bolo v minulosti väčšinou tak priebežne pozasypávané súťou zo starých domov. Dosť tu vynášali odpadky a je vykopaných 150 metrov krát 2, keď ideme naspäť, takže 300 metrová prehliadka. But we are getting to another part of the underground. My colleague is the first who notices something strange. No a legendy hovoria, že ľudia tu mnohokrát počujú plač dievčat, že sa z týchto chodieb niesol plač dievčat, toto tí ľudia aj písali. At this point I think it's a very well hidden speaker. To sa tu občas stáva. To tu máme ako v podstate, preto aj keď robíme brigády, sme tu radšej viacerí, pretože vtedy sa ten efekt stráca, ale každopádne ja sa tu po návšteve otcov dosť často bojím, tak vás nechám ísť prvý. Miroslav plays his part to the end. My two colleagues are respectfully back. One of them even knows why, so I get into the center of the action. Bože môj! Kde som to? Čo je toto na strašné miesto? Či už som Mari naozaj v hrobe? Otec ma poslal do služby v grobke, aby ma slušným mravom naučila. Zatiaľ som skončila tu, v tejto temnici. Ľudia, pomôžte! Nie. Čo nenechá? Jak nenechá? Toto je moje pánstvo! A frost on my back runs from this rough theater. Moreover, I only see what exactly happened in this place 400 years ago.
Bátoriová tu v Čachticiach dievčatá väznila, mučila a v určitých obdobiach aj pochovávala práve v podzemí, ktoré patrilo ku kaštieľu, ale bolo mierne bokom pod tzv. Bývalou Prešovňou. A to sú práve miesta, na ktorých sa nachádzame. Poslúžiš moja, kúpeľ potrebujem. Prosím, nie! Nie! This underground is currently uncovered only in a small part. Some still undiscovered corridors may contain evidence of ancient crimes or even more. We are still looking for a Báthory's grave, which is mysteriously lost. And we have also another theory which is even more scary. The theory that Báthory was a part of a murder plot and managed to escape. Some circumstances suggest that.